Keď chcem mať swag, zlato nosím na vandrákoch, sa len nosím. Keď chceš mať swag ako Tresco, máš čo robiť, ten víš všetko. Sme veľmi radi, že naša košická, treskoslovenská treska sa teší veľmi veľkej obľube. Nielen u domácich Košičanov, ale aj ľudí z celého Slovenska. Máme veľmi pekné spätné väzby na to, ako reagujú na tento náš výnimočný koncept čapovanej tresky. Majú veľmi radi, zastavujú sa, dostávame pochvaly a musím povedať, že zatiaľ všetkým veľmi chutí. A tresku máte ako najradšej? S jedným rožkom, s dvoma, alebo ako sa má jesť tresku? S jedným, určite s jedným. Po kilu tresky koľko rožkov, alebo ako by ste... Kilu aspoň 8. Čo sa týka minimaratónu, bolo super, síce trebalo sa predierať dávom ľudí, ale bolo to aj tak super kvôli tomu, že decka si to užili. Tieto registrácie sme vyhrali pomocou Facebooku a vlastne tam sme sa zapojili do súťaže s Rybou Košice a šťastie sa na nás usmialo v plnom počte, čiže celá rodina mohla ísť bežať pod zaštitou ryby. Máš, taká je moja trasa. Moja trasa vyzerala ako ryba. Lebo to bola zúfalá situácia, keďže bol vypredaný maratón, takže potom Silvinka našla takú súťaž treska. Tak sme sa prihlásili a vyskúšali sme to, poslali sme a lete. Dobre, super, náročná, ale super atmosféra, takže dobre. Spokojná s časom? Áno, áno, super, čakala som horší, ďaleko, takže sa ráda. A akú tresku máš najradšej? Potom na konci ťa vrátime. Tresko slovenčku.